Predchádzajúci kamión prunusov a všetkých rastlín na živé ploty sme úspešne vypredali, prišli nám ďalšie, konkrétne tieto Maxi Vavrínovce, ktoré sú vyššie ako ja. To potrebujete mať tento rok už hotový živý plot, bez akejkoľvek námahy. Odporúčame tieto v cene 39,99. Potom sú nižšie, ktoré dorastú tento rok ešte asi do takejto výšky, čiže tiež v pohode. Cena 16,99 €. Potom máme v ponuke červienku alebo Fotíniu Red Robin, vhodná takisto na živý plot. V našich podmienkach trošku vymrzá, ale veľmi dobre znáša rez. Čiže pokiaľ vám aj vymrzne v zime do polky alebo niečo nevadí, zostrihnete a znovu vyrastie veľmi rýchlo. Najobľúbenejšia a najvhodnejšia, najpopulárnejšia je táto odroda Red Robin. Ak by ste potrebovali väčšie, rovnako máme v ponuke takéto 1,25 m v cene 19,99 €. Nájdete nás na Kriváni, konkrétne v tejto budove, medzi dvomi mestami, Lučenec Zvolen a priamo pri diaľnici. Tešíme sa na vás.